Dobrý deň, vítajte na mojej klinike. Ako čeľustný ortopéd a špecialista na ortodonciu pomáham ľuďom ku krásnemu, ale predovšetkým k zdravému úsmevu. Pre mňa nie je ortodoncia len o rovných zuboch. Je to komplexná starostlivosť o vaše zdravie, o zdravie vášho chrupu, ďasien, čeľustného kĺbu. Liečba je určená pre pacientov, ktorí ocenia jej komplexnosť a hľadajú dôveryhodného partnera pre svoje zdravie. Každá liečba začína dôkladnou diagnostikou. Zisťujem, či máte správny vzťah medzi horným a dolným zuboradím. Rovné zuby v nesprávnom vzťahu môžu spôsobiť vážne problémy s čeľustným kĺbom alebo obnažiť krčky zubov. Každý pacient je jedinečný. Preto vytváram individuálny plán liečby, kde kladiem dôraz na vaše konkrétne potreby. Mojím cieľom je hlavne stabilita dosiahnutého výsledku. Pretože vaša investícia do ortodoncie je investíciou na celý život. Alignery alebo priehľadné vyrovnávače sú vynikajúcim nástrojom na presný a kontrolovaný pohyb zubov. Sú diskrétne, snímateľné a umožňujú výbornú hygienu. Na mojej klinike používame aplikáciu Dental Monitoring. Táto technológia je revolučná. Pomocou smartfónu budete pravidelne snímať stav svojich zubov. Umelá inteligencia snímky vyhodnotí a pošle mi správu. Vy ste však ten najdôležitejší člen tímu. Vaša disciplína v nosení alignerov, v snímaní v aplikácii Dental Monitoring, v dodržiavaní pokynov lekára je kľúčová pre úspech. Som tu ako váš expert a sprievodca. Ak hľadáte iba najlacnejšie riešenie bez ohľadu na dôsledky, pravdepodobne nie sme pre vás tou správnou voľbou. Ak vám záleží na komplexnom prístupe, oceňujete pohodlie modernej technológie a hľadáte partnera pre zdravie vášho úsmevu, rada sa s vami stretnem na úvodnej konzultácii. Poďme spolu vytvoriť niečo, na čo budete celý život hrdí.